Tak Výborně. naživo. Super. No tak vás vítáme na našem webináři. Já se jmenuji Bohuslav Hemala a jsem rád, že jsme mohli dělat takovýto první webinář, vyzkoušet to, a že jste si udělali čas, že jste přišli. No ještě, jo, výborně. Tak možná jsme si říkali s kolegou s Davidem, že bychom řekli něco stručně o historii, o tom, co vlastně děláme, proč vznikl Smart Reader, a potom si ho i ukážeme. Tak, ale možná první taková otázka, jak se vlastně kdo má, jak počasí tady je pěkně teda. To je hezký, jakože sluníčko nám posvítilo. Já jsem momentálně fyzicky na východním Slovensku, teď v tuto chvíli. A ty David, Bratislavský kraj, ne? No, ja som pri Bratislave a my tu nemáme pekne. My tu nemáme ani slnko teraz, máme tu akorát také hnusné mrholenie, takže som rád, že teraz nemusím nikam až po obede na jednu prezentáciu k zákazníkovi, ale verím tomu, že dovtedy prestane. Jo, to přijde, to bude odsud tak pěkně a to přijde i k vám, to je hezký počasí, a sice už je podzim, ale tak fajn, no. No co se týká té historie, tak vlastně Smart Reader má takovou, bych řekl, dlouhou historii. Já osobně jsem už s Pohodou mám jako certifikovaný partner zkušenosti přes 20 let, že kdysi dávno jsem zakládal firmu Behit a když vznikala partnerská síť Pohody v Čechách, tak jsem mohl být u toho, tak to bylo moc fajn, že tím jsme nazbírali spoustu zkušeností, když se začínaly vytvářet první nastavbové řešení. A mám to rád, jako když můžeme nějakým způsobem zanalyzovat potřeby firmy, přijít na to, jak jim pomoct, jak vám pomoct, jak nějakým způsobem vystavět něco nového. Tak tím jsem aj nabral spoustu zkušeností a potom jsme přemýšleli, co dál, a před 5 lety jsme založili značku B-Mobile. A už když jsme ho zakládali, tak jsme měli takovou vizi. A ta vize je, že bychom chtěli dělat aplikaci pro Pohodu, která je jednoduchá, rychlá a zjednodušuje lidem život při každodenní práci. Tak to bylo už od začátku, ale neděláme jen to, jako specializujeme se na úpravy pro firmy na míru, takže děláme větší projekty na zákazkou úpravu, hlavně řízení skladů nebo jiné projekty, kdy všechno to dělá na terminály, expedice, kumulované expedice, chystání na váhy, vážení masa, vrácení z váh a podobné věci, opravdu podle potřeby. A z těch zkušeností, co jsme nazbírali, tak jsme si říkali, že bychom chtěli udělat něco, co jako mají ti zákazníci společného z těch modulů nazbíraného. Tak vlastně vznikla myšlenka Smart Readeru. A už jsme před 3 lety měli takovou finální verzi, kterou jsme chtěli nějakým způsobem pustit mezi vás, ale řekli jsme si, že to chceme udělat ještě lépe. Tak jsme ho celou přepracovali. Před rokem jsme vyšli s tím, že už je to dobré. Už chceme, už jsme jako na to hrdí, už je to skutečně tak, jak to má být, rychlý, svižný, pomáhá to. No a vlastně teď jsme měli výročí před nějak pár dní, kdy už máme zákazníky, kteří na tom ten rok jedou a jsou spokojení. A stále pokračují a říkat inventorou nebo jinýma. Tak trošku k té historii. A samozřejmě Smart Reader půjde dál. No ale abych nepovídal jen tak tu historii, abyste věděli také, o čem to je, tak je tady s námi kolega David Hankovský, který hodně ví o tom vývoji, protože se podílí jak na vývoji, tak na podpoře, ale také obchodu. Tak se těším, Davide, že nám k tomu ukážeš, jak to vlastně funguje, řekneš nám k tomu něco víc a můžeme na tom navázat. Co jsem nezmínil, že je to i o vás, takže když budete mít nějaké otázky, tak se klidně ptejte, pište. Ten webinář je nahrávaný, ale když tam budou nějaké věci, které se týkají vaší firmy, které jsou důvěrné a které tady například řekneme, tak to z toho samozřejmě vystříhneme, takže klidně můžete psát i otázky. Tak já dám slovo, Davide, tobě, povídej. Tak fajn. Ja ešte možno jedna vec k tým technickým veciam. Je zapnutá možnosť klásť otázky. Nájdete to v časti Q&A, alebo to je taká bublinka s tým otáznikom. Takže keď ja budem aj niečo rozprávať, kľudne tam píšte otázky a potom sa budeme priebežne k ním vracať.
Alebo keď je pre vás príjemnejšie a jednoduchšie sa radšej opýtať, tak je tam možnosť aj zdvihnúť ruku v tom Teamse a môžete dvihnúť ruku, potom vám povolíme mikrofón, môžete sa opýtať, možno to bude pre vás jednoduchšie takto. Čo vám je príjemnejšie, kľudne sa zapájajte, nechcem, aby to bol monológ, skôr aby to bol taký rozhovor s vami, čo vás bude zaujímať, ktorým smerom ísť, tak tam môžeme ísť. Ja vám teraz dám zdieľať moju obrazovku a mali by ste vidieť, ak všetko funguje správne, mali by ste vidieť vľavo pohodu a v pravej časti by ste mali vidieť môj iPhone. Je tak to v podstate, ja som to dal zdieľať kvôli tomu, že najradšej to ukazujem naživo. A to preto, že to funguje a že mnohé veci sa ťažko opisujú slovami, najlepšie je to. A ten Smart Reader je vlastne v prvom rade mobilná aplikácia. To je to, s čím budete najviac prichádzať do kontaktu. Ale na to, aby to dobre fungovalo s pohodou, sme k tomu spravili aj aplikáciu, ktorá beží na pozadí pri pohode vo Windowse alebo na nejakom vašom serveri, to je úplne jedno. Ja som tu pripojený na nejaký náš server, ktorý máme v cloude a tu dole vpravo mi beží pomocník aplikácie Smart Reader Server, cez ktorého si ho môžem napríklad otvoriť alebo urobiť nejaké ďalšie veci. S tým, že keď si to otvorím, tak sa mi otvorí veľmi jednoduché používateľské rozhranie, vďaka ktorému mám k dispozícii nejaké základné nastavenia. Môžem si tu zadať, kto môže pristupovať k mojim dátam v pohode. Môžem si tu zadať, aké zariadenia majú prístup k pohode. Vidím tu nejakú históriu vytvorených dokladov, ktoré sa vytvárali cez XML komunikáciu s pohodou. A mám tu nejaké konfigurácie, niečo, čo vlastne nastavíme raz a potom sa už o to starať nemusíme. A vďaka tomu dokážu tie mobily alebo dátové terminály prípadne môžu komunikovať s vašou pohodou priamo. A my si vaše dáta nikam nesťahujeme. My všetky tie dáta, ktoré máme alebo ktoré vy máte v pohode, tak iba zobrazujeme, alebo s nimi nejako pracujeme, ale nikdy si ich nikam nesťahujeme, nikam ich neukladáme, nejdú na nejaké úložisko, či už v tej aplikácii, alebo niekde. Jednoducho len ich používame, aby sme vám pomohli s tou vašou prácou. Takže toto je nejaká konfigurácia, no a na záver tu je nejaká informácia o predplatnom, teda vlastne o tej mojej licencii, ktorú k tej aplikácii mám. Nechcem prechádzať veľmi technické detaily, tie v podstate budú buď predmetom ďalších webinárov, alebo budú predmetom nejakých ďalších videí, takže to sa môžeme potom na to pozrieť samostatne. Poďme teraz skôr na tú aplikáciu. Keď si aplikáciu stiahnete z Google Play alebo z App Store pre iPhony a iPady, tak zobrazí sa vám veľmi jednoduchá obrazovka, kde potrebujete naskenovať párovací kód. A ten párovací kód získate veľmi ľahko, tým, že si kliknete na správu zariadení, si tu odstránim svoj telefón, ktorý som tu mal pri testovaní, dáte si pridať zariadenie, pomenujete ho, aby ste vedeli, čo je to za zariadenie, môžete k tomu dať meno alebo čokoľvek toho človeka, komu patrí to zariadenie a dáte spárovať zariadenie. Na telefóne potom stačí len kliknúť na naskenovať párovací kód a z obrazovky zoskenovať tento kód, ktorý sa mi zobrazil. A ako vidíte, v priebehu štvrť až pol sekundy sa vám tie zariadenia spárujú. Čo sa stalo teraz? V tom kóde boli zakodované rôzne informácie o tom, kde ten Smart Reader server žije, a ako sa k nemu pripojiť. Bol tam špeciálny šifrovací kľúč pre toto dané jedno zariadenie a vďaka tomu tá komunikácia medzi telefónom a serverom je šifrovaná end-to-end. Aj keď by ste používali náš komunikačný server, v niektorých prípadoch možno bude potrebný, keď máte pohodu len na notebooku a s ním cestujete a podobne a tak ďalej. Ale bežne nie je nutné, ale aj keby ste ho používali, tak ani my ako prevádzkovateľ toho komunikačného servera alebo ako správca aplikácie my nedokážeme čítať vaše dáta. A to je zámerné, to je cieľ, pretože my považujeme vaše dáta za vaše, dôverné a častokrát vašu konkurenčnú výhodu pred vašou konkurenciou. Takže preto sa k tomu správame s úctou, vážime si to a nechceme tie dáta. Ani ich nikam nelogujeme, proste sú to vaše dáta a my vám chceme len pomôcť, aby ste vašu prácu mohli robiť efektívnejšie. V tom kóde v podstate je zakodovaných nejakých 8 až 10 informácií podľa toho, ako
a v akom prostredí sa pohybujete a je tam vlastne všetko, čo ináč by ste museli na mobile, mali by ste nejakých 10 políčok, ktoré by ste museli vypisovať. A toto som chcel ukázať aj preto, že to je taká pekná ukážka toho, alebo taká typická ukážka toho, ako my sa snažíme premýšľať pri Smart Readery. My jednoducho chceme, aby tá práca bola jednoduchá a všetko to také zložité chceme robiť za vás. Chceme, aby to urobil počítač, aby to urobil telefón a nie vy. Vy sa zameriavate na svoju prácu, ktorá posúva váš biznis, ktorá posúva vašich zákazníkov a vďaka tomu budete aj vy úspešní a my budeme radi, že vás budeme môcť pri tom sprevádzať. Čo sa týka ďalšieho kroku, ktorý v aplikácii potrebujeme urobiť, je prihlásiť sa. To znamená, že ja si tu zadám svoje prihlasovacie údaje. Samozrejme som v nejakom testovacom prostredí, tak nemám tu nejaké brutálne silné heslo. Prosím, nedávajte si heslo 1, 2, 3. To nie je dobré, ale v testovacom prostredí to môžeme spraviť. Takže, čo sa teraz stalo? Prihlásil som sa účtom, ktorý som si vytvoril tu na správe používateľov a môžem pracovať s aplikáciou. Máme nejaké otázky k tejto časti zatiaľ? Slave, kontroluješ to nejako? Jo, dívam sa, zatím nic. Na to nemáme otázky. OK, tak poďme ďalej. Takže aplikácia Smart Reader, v podstate teraz už môžeme zavrieť ten server, pretože už nás moc nezaujíma. Bude nás zaujímať skôr pohoda. Tak aplikácia Smart Reader má niekoľko častí a v podstate to hlavné menu nájdete v tejto spodnej časti, kde máme niektoré základné funkcie. Ja keď sa pozriem tak nabok, tak to preto, že tu mám druhý monitor, nie preto, že by ste ma nezaujímali, tak len preto. Takže máme tu zásoby, máme tu tvorbu dokladov, potom tu máme spracovanie dokladov, potom tu máme modul predaj, kde je vlastne taký zjednodušený predaj, ukážeme si ho o chvíľočku. No a potom v module alebo v časti viac máme niektoré ďalšie funkcie, ktoré sú menej často používané, ale stále sú na jeden klik k dispozícii. Napríklad prehľad o skladových pozíciách. Ak používate skladové pozície v sklade, môžete si pozrieť, aké máte, čo je na tých pozíciách a podobne. Je tu potom inventúra, tu si tiež ukážeme. A je tu nejaké nastavenie aplikácie, kde si vieme niektoré veci ponastavovať a tak ďalej. No a potom nejaké základné informácie o aplikácii, kde vidíte, akú máte verziu, aká je verzia na serveri. A keď príde nejaká novinka, buď v nejakom newsletteri, alebo keď niečo objavíte na našej stránke, že v takej a v takej verzii je taká super novinka a vy ju chcete, tak ľahko si viete pozrieť, či už to máte k dispozícii, alebo nie. Takže to je taký stručný prehľad a ja to zoberiem po tých jednotlivých funkciách tak, aby to na seba nadväzovalo a aby ste trošku chápali tú kontinuitu. Takže prvá vec, čo by som vám rád ukázal, je táto funkcia, teda zásoby. Zásoby pracujú so zásobami v pohode. A ja verím tomu, že pohoda pre vás nie je už neznámy pojem. Pravdepodobne s ňou buď pracujete, alebo ju používa vaša firma, alebo vaši zákazníci. A skladové položky, ktoré máte na sklade, sú v pohode v evidencii alebo vo funkcii zásoby. Takže to sme tu. A zásoby v podstate obsahujú prehľad o všetkom, čo mám na sklade. To znamená, aký počet, za akú cenu a tak ďalej a tak ďalej. No a keď chcem mať k tomu prístup, tak buď môže mať počítač s pohodou, alebo môže mať Smart Reader. A Smart Reader funguje tak, že v podstate stačí vám naskenovať kód. Tak ja vám to ukážem v praxi. Tam kliknem na tlačidlo skenovať a mám tu nejaký JOX, ktorý mám aj v databáze. Stačí, že otočím k čiarovému kódu, neviem, či to vôbec bolo vidieť, lebo je to väčšinou také rýchle, že najlepšie je to vidieť naživo. Ale jednoducho v momente, keď sa naskenuje čiarový kód, tak v momente vidíte informácie o tej danej položke. Zobrazí sa vám tzv. Detail zásoby a hneď vidíte názov tej položky, vidíte nejaký jej opis alebo nejaký text, ktorý si tam zadávate v pohode, to môžu byť nejaké detaily, ktoré sú pre vás dôležité a podobne. Vidíte kód tej danej položky, podľa ktorého tiež môžete vyhľadávať a skenovať. A vidíte EAN, alebo čiarový kód. Vidíte potom takisto názov skladu, v ktorom tá položka je. Vidíte skladovú pozíciu, ak ju používate, ak ju máte v pohode nastavenú. Vidíte, koľko kusov máte v tom sklade, na tej danej skladovej pozícii. A vidíte takisto základnú predajnú cenu bez DPH.
Keď používate skladové pozície, tak okrem týchto vecí, čo sme si hovorili, máte možnosť pracovať s tou skladovou pozíciou. Teda buď presunúť tú položku na inú pozíciu, alebo môžete sa pozrieť, čo ďalšie na tej danej pozícii je. Takže stačí si kliknete a ak by bolo viacero položiek na tej pozícii, tak ich vidíte tu v zozname. Skúsme si naskenovať nejakú ďalšiu položku. Vrátim sa späť. Dám si skenovať, naskenujem si tu nejaký paralén a nepodarilo sa mi nájsť čiarový kód. Takže ak tú danú položku neviem nájsť, to môže byť viacero dôvodov. Ale poďme sa pozrieť do pohody, prečo som nenašiel. Naskenoval som čiarový kód paralénu. Paralén mám tu. Ale keď sa pozriem do pohody, tak čiarový kód je prázdny. Takže v podstate je správne, že sa nič nenašlo. Tak čo s tým? Môžem využiť fulltextové vyhľadávanie, ktoré mám hneď tu hore, takže kliknem si hore do toho vyhľadávacieho polička a napíšem napríklad PAR ako paralén. Nemusím vôbec písať celý názov. Je to fulltextové vyhľadávanie, takže môžem hľadať čokoľvek, čo je v tom danom texte. Kliknem na hľadať a keď je to jediná položka, ktorá vyhovuje tomu vyhľadávaniu, hneď sa mi otvorí ten detail. A keď sa pozriete aj tu do aplikácie, tak vidíte na tom mieste, kde predtým bol čiarový kód pri tom Joxe, tak paralén tam nemá nič. Tak čo s tým? Pozorné oko si zrejme všimlo dole tlačidlo, priradiť nový čiarový kód. Stačí, že si na ňo kliknem, znovu ho naskenujem a aplikácia sa ma len opýta na potvrdenie, že či chcem priradiť ten čiarový kód. Môžem kliknúť, že áno. A čo sa teraz stalo? Tak jednak sa tu hneď zobrazil čiarový kód. Ale keď si obnovím položku v pohode, znovu načítam, tak už aj v pohode vidím ten čiarový kód. Teda to, čo urobíte v aplikácii, sa hneď prejaví v pohode. A čo urobíte v pohode, sa hneď prejaví v aplikácii. Takže ja keď by som napríklad v pohode upravil, že odstránim z názvu napríklad to 24 tabliet a uložím záznam, a keď si znovu vyhľadám paralén, a kľudne teraz už môžem aj cez čiarový kód, pretože už ho tam mám, už ho môžem používať, tak už sa mi zobrazí ten názov, ale bez toho, čo som upravil v pohode. A to je ukážka toho, ako my komunikujeme s pohodou. My komunikujeme online, to znamená, že áno, potrebujeme mať internet, buď Wi-Fi alebo dáta na tom telefóne, čo už asi každý z nás má, ale výhoda je tá, že v podstate nikdy nepracujem s neaktuálnymi dátami. Vždy pracujem s tým, čo je v pohode. A keď niečo robím v telefóne, hneď ďalší moji kolegovia, či už účtovníci alebo ďalší, ktorí nadväzujú na moju prácu, môžu pracovať s tým, čo som urobil ja v pohode. Takže to sú také princípy, ktoré som chcel ukázať. Jednak ako funguje to vyhľadávanie, ako funguje to skenovanie, ako funguje tá komunikácia medzi pohodou a medzi telefónom. A tá komunikácia je tak rýchla, že v podstate máte pocit, že všetko máte v telefóne. Že všetky dáta sú v telefóne. Aj keď reálne nie sú, aj keď vždy, keď vy si niečo dáte vyhľadať, tá aplikácia začne komunikovať s vašou pohodou. Ale je to tak rýchle, že jednoducho je to rýchlejšie ako tie rôzne animácie, ktoré sú v operačnom systéme, keď kliknete na tlačidlo späť alebo na tlačidlo, keďže chcete si otvoriť nejaký detail a podobne. Čo sa týka toho vyhľadávania, tak ono nielen, že je fulltextové a dokáže vyhľadávať časti textov, ale podporuje aj vyhľadávanie bez diakritiky. Takže keď si dáte napríklad, ja tu mám v tej testovacej databáze, keď sa pozriete tu dole, tak tu sú nejaké židle, ale ja nemusím písať ŽID, ale kľudne ZID bez diakritiky a nájdem samozrejme aj tie židle. A dokonca, čo môžete využívať, je aj to, že keď dáte napríklad ZID medzera 120 a chcete vyhľadať túto židli, že viete, že je to židle, a viete, že niekde v názve ďalej má 120, tak stačí dať iba ZID medzera 120, dať hľadať a automaticky sa vám to zobrazí. Tá medzera vám v podstate nahradí čokoľvek medzi tým. A vďaka tomu, keď máte napríklad hadicu a potom máte nejaký názov, alebo máte relé a potom nejaký názov, alebo máte nejaký vitamín, niečo, alebo čokoľvek, čo predávate, čo ponúkate, alebo s čím robia vaši zákazníci, tak veľmi ľahko dokážete vyhľadávať, aj vtedy, keď nepoužívate čiarové kódy. Chceli sme, aby to vyhľadávanie, tá práca s aplikáciou bola veľmi jednoduchá a veľmi ľahká a prehľadná. Keď si vyhľadáte nejakú položku, pri ktorej máte v pohode viacero informácií, ja tu mám napríklad Vincentku, a ja som tu
fiktívne, len aby sme si to ukázali, pridal nejaké ďalšie informácie. Napríklad, koľko kusov je na palete alebo v balení, koľko kusov je na palete. A vďaka tomu aplikácia SmartDrive mi prepočíta predajné ceny aj na tie ďalšie merné jednotky. Tie sa zapisujú tu na pohode v tejto časti, ako druhú a tretiu mernú jednotku. A takisto, keď si zadáte váhu, objem a hmotnosť, teda hmotnosť a objem, tak sa vám prepočítajú aj základné ceny na danú mernú jednotku. Na kilo, na liter. A vďaka tomu, keď zákazník chce vedieť nejaké také detaily, tak v podstate je to len to, že si vyhľadáte v zásobách a hneď viete, čo ten zákazník potrebuje a nemusíte ani otvárať pohodu. Keď si nájdete nejakú položku, pri ktorej si sledujete aj napríklad výrobné čísla, skúsim nejakú nájsť, tak sa vám tu zobrazí aj časť s výrobnými číslami. A vy si ich kľudne môžete otvoriť a hneď sa vám zobrazí všetká tá história tých výrobných čísel, ktoré ste mali alebo ktoré máte momentálne na sklade a viete sa pozrieť aj na výrobné čísla. Úplne to isté funguje aj keď používate pri nejakej položke šarže. Teraz nejakú položku, ktorá by mohla mať šarže. Jo, acylpirín má šarže. A keď si kliknem na tlačidlo šarže, tak sa mi zobrazia šarže a keďže k šaržiam môžete si sledovať alebo zapisovať aj dátumy expirácie, tak aj tie sa vám zobrazia v aplikácii. Takže toto je prehľad zásob. V zásade vďaka zásobám máte prehľad, čo máte skladom, kde máte skladom, v ktorom sklade, na akej pozícii konkrétne a za akú cenu, v akom množstve. Viete sa tam ľahko dostať, a viete si ľahko vyhľadať, viete si pridať ten čiarový kód a podobne. A k tomuto detailu zásoby, ktorý sa vám buď otvorí hneď, ak sa nájde jeden výsledok k tomu danému vyhľadávaniu alebo skenovaniu, alebo keď vyhľadáte si viaceré, ako keď sme mali tie židle, že si vyberiete nejaký, tak dostanete sa k tomu detailu zásoby, tak tento detail zásoby je potom dostupný z rôznych iných miest aplikácie. Napríklad robíte príjem na sklad a príde položka, naskenovali ste ju, nič sa vám nenašlo, tak ste museli hľadať ručne, tak si hneď môžete pridať čiarový kód. Nemusíte ísť do zásob a tak ďalej, ale hneď si viete pridať čiarový kód. Ešte vám to ukážem, keď budeme preberať, alebo pozrieme sa na tie príjemky. Takže to sú zásoby, takže vďaka nim máte prehľad, čo je skladom, kde je skladom, v akom množstve, či treba niečo objednávať a podobne. Samozrejme, tým, že sú tu viaceré sklady, tak možno vás nezaujíma, keď ste na sklade a máte viaceré sklady vo firme, čo všetko je na ostatných skladoch. A pohoda funguje tak, že keď je nejaká položka na viacerých skladoch, napríklad, keď sa pozriete do pohody, tak táto položka, stôl montovaný, je tu 3-krát. Z toho raz tá posledná položka pravdepodobne, alebo niektorá z nich je ako výrobok, k tomu sa ešte dostaneme, to ešte budeme používať. Ale tieto dve položky, to sú skladové položky. Pretože keď je tá istá položka na dvoch skladoch, tak je 2-krát v pohode. A vy možno, keď si nájdete ten stôl, tak vy možno nechcete úplne vidieť úplne všetky tie 3 položky. Vy možno chcete vidieť iba svoj sklad. Tak ako na to? Veľmi jednoducho využijeme silu pohody. Stačí, keď si vyfiltrujeme ten daný sklad. Dajme tomu, že teraz chceme sklad zboží. Ja pracujem v sklade zboží, zaujíma ma len tento sklad. Tak si vyberiem sklad zboží, uložím si tento dotaz, alebo túto otázku do zoznamu dotazov. Dám tomu nejaký názov, aby som sa v tom vyznal. Keď ich bude viacej, tak je dobré, keď majú nejaký název správny. Potvrdím. A teraz v aplikácii pôjdem do nastavení aplikácie. Kliknem si na zásoby. A to sú globálne filtre zásob, kde ja uvidím ten filter, ktorý som si teraz nastavil v pohode. Kliknem si na ňo, otvorím si ho a teraz, keď si znovu to isté vyhľadám, tak už tu budem mať ten stôl montovaný len zo skladu zboží. Áno, mám tam ešte jeden navyše, pretože to je ten výrobok, k tomu sa ešte dostaneme, ale mám tam už len sklad zboží. To znamená, že už tu nemám iné sklady. Že keď sa pozriete do toho zoznamu, čo som našiel, tak je tu len zboží. Prečo sme to spravili tak a nie tak, aby ste si to klikali niekde v aplikácii, že filter takto nastaví takto? Jednak pohoda má filtre veľmi dobre vymyslené a je to pomerne robustný nástroj. Kto poznáte dobre pohodu, tak viete, že sú tu, napríklad je tu složený dotaz,
ktorý dokáže vyhľadávať aj podľa viacerých parametrov. A viete to rôzne kombinovať. A je to dosť robustný nástroj. Takže napríklad ja som si tu predpripravil filter pre 2 sklady. Že pracujem v 2 skladoch a chcem vidieť položky z 2 skladov. Takže ja keď si teraz tento filter dám použiť, sa mi tu zobrazia dole položky z 2 skladov a znovu si ten dotaz uložím, aby som mohol ho použiť v aplikácii. Nazvem ho, dajme tomu, sklady, materiál a zboží. Uložím. Tak teraz, keď pôjdem do nastavenia aplikácie a otvorím si globálne filtry zásob, tak už tu mám aj ten nový filter a môžem si ho vybrať. A teraz, keď si vyhľadám, si budem potrebovať nejaký širší filter, takto, tak teraz mám tu už položky z obidvoch skladov. Mám tu položky zo skladu zboží, ale aj zo skladu materiálu. Ale nemám tu sklad, ten tretí, čo tam bol. Aj zabudol, ako sa volá. Prodej. No, to je tretí sklad, ktorý je v tej testovacej databáze. Takže keď sa pozriete, tak nemám tu žiaden sklad prodej. Ten ma nezaujíma, ten tu nemám. A vďaka tomu, že používame tieto filtre a budú na viacerých miestach, tak vďaka tomu vy máte celý nástroj v rukách a viete si filtrovať tie položky akokoľvek chcete. A keď budete robiť filtre v objednávkach, keď budete robiť filtre v adresári alebo povedzme v zásobách, môžete si urobiť ten filter, ako vy potrebujete. Každá firma je iná, každá funguje trochu inak a nechceli sme vás obmedzovať nejakým jednoduchým filtrom v aplikácii, alebo komplikovať vám prácu nejakým extrémne zložitým filtrom v aplikácii. To je pěkná myšlenka, Davide. Mně přijde takový, že kdybych například měl firmu a pobočky Praha, Brno, Ostrava, Bratislava a ke každé pobočce několik skladů a třeba i servisních techniky k tomu, tak by se dalo, že bych si nastavil pro každou pobočku vlastně filtr a když pracuju v té pobočce, si vyberu ten daný filtr, vidím svůj centrální sklad na pobočce, vidím auta, techniku, nebo vidím sklady a tak dále. Pěkné. Ďakujem. Presne tak. Takže tých use caseov je strašne veľa, ja si nedokážem vymenovať všetky, ale ja verím tomu, že keď sa vás to týka, tak presne viete, ako by ste to použili. Takže to sú zásoby. Jak sme na tom, Slavek? Máme nejaké otázky k zásobám? Ne, zatím nemáme, k zásobám ne. To je taková zahřívací. Áno, to je začátek. Taký jednoduchý. OK, takže máme zásoby za sebou. A teraz poďme sa pozrieť na tvorbu dokladov. Ako funguje tvorba dokladov v aplikácii? Tak, keď sa pozrieme na tvorbu dokladov, máme tu dvakrát tú tvorbu dokladov. Máme tvorba a spracovanie a v obidvoch týchto funkciách sa tvoria doklady. A teraz ako? Ešte sekundu, ja si tu jednu vec ešte nastavím. A keď sa pozrieme na tvorbu dokladov, tak môžeme vytvoriť nejaké doklady a tu v spracovaní zase môžeme spracovávať nejaké doklady, ale s tým, že keď ich spracujeme, tak sa vytvorí nejaký následný doklad. Napríklad, keď mám od zákazníka prijatú objednávku, tak ja môžem potom vytvoriť buď výdajku zo skladu, alebo môžem vytvoriť faktúru, alebo môžem urobiť prevod, ak je to zo skladu na sklad, ak je to nejaká naša interná objednávka, napríklad, že nejaký technik si zo skladu objednal vychystanie nejakých vecí, ktoré potrebuje na zajtrajšiu montáž a skladník mu ju chystá. Takže pri tvorbe dokladov, to je tá prvá, na ktorú sa teraz zameriame, v podstate nemám v pohode žiadne zdrojové dáta, ktoré potrebujem nejako spracovať. To znamená, že začínam ako keby od nuly. A to môže byť príklad, kedy napríklad v teréne je obchodník a potrebuje vytvoriť u zákazníka objednávku. Alebo som skladník a prišiel mi tovar, ale ja nemám vydanú objednávku zadanú v pohode. Alebo povedzme, som skladník a príde za mnou obchodiak alebo nejaký majiteľ a povie mi, že idem na nejakú výstavu, prosím ťa, vychystaj mi toto, ja si to zoberiem na tú výstavu. No a vy chcete mať poriadok v sklade, tak urobíte k tomu výdajku. Alebo robíte vo výrobe, vyrábate nejaké produkty z materiálov
tak môžete si veľmi ľahko tie produkty urobiť cez výrobný list. Alebo potrebujete previesť tovar medzi skladmi, tak urobíte prevodku. Alebo povedzme potrebujete urobiť zjednodušený predajný doklad, tak urobíte prodejku. Tá je v sklade, pretože takisto sú prodejky v sklade aj v Pohode, tak aby vám to dávalo zmysel, tak preto aj tie prodejky sú medzi skladovými dokladmi. No a v spracovaní dokladov spracovávame v tejto chvíli objednávky, postupne budú pribúdať ďalšie doklady, ale spracovanie napríklad prijatej objednávky znamená, že mám objednávku od zákazníka a ja ju vychystám, pripravím a urobím z toho buď výdaj zo skladu, alebo urobím faktúru rovno pre zákazníka, alebo ak povedzme, ak sme hovorili o tom, o nejakých tých interných objednávkach, môžem urobiť prevod na nejaký sklad ďalší, to môže byť mobilný sklad v aute, alebo nejaký iný sklad, iná predajňa a podobne. No a z vydanej objednávky, keď ja si niečo objednávam a vydávam objednávku môjmu dodávateľovi, tak v podstate viem urobiť príjemku na sklad. Takže to je taký stručný prehľad, aby ste chápali ten rozdiel medzi tými dvomi dokladmi. No a poďme sa pozrieť teraz na to, ako sa robia tie doklady. Tak ja to ukážem možno na jednom, dvoch typov dokladov a všetky ostatné sú rovnaké. A fungujú veľmi podobne, takže už sa budete vedieť veľmi ľahko zorientovať. Tak poďme napríklad na príjemku na sklad. Kliknem si na príjemku, môžem si vybrať dodávateľa. Nemusím. Pri príjemke nie je nutné, aby ste mohli vytvoriť príjemku v Pohode, aby ste tam mali dodávateľa. Samozrejme, kvôli poriadku je to fajn, ale nemusím. Keď si vyberiem dodávateľa, môžem si ho buď skenovať a vyhľadávam si cez kód dodávateľa, alebo môžem použiť fulltextové vyhľadávanie. Ak si vyberiem nejakého dodávateľa, dajme tomu nejaký, budem mať v názve S. Tak máme tu nejaké, neviem, Agrozet AS. Vyberiem si dodávateľa, iba na neho kliknem a možno, keď ste boli pozorní, ste si všimli, že sa nám vám vyplnila zákazka. A to je preto, že v adresári pri tom danom dodávateľovi je vyplnená zákazka. A teda všetky doklady, ktoré budete vytvárať pre tohto dodávateľa, budú automaticky vyradené tej danej zákazke. Tak, ako sa správa Pohoda, takisto sa správa aj táto aplikácia. Ak si vyberiete zákazníka alebo dodávateľa, ktorý nemá vyplnené žiadne tie údaje o stredisku, činnosti alebo zákazke, tak tie údaje sa nevyplnia, môžete si ich vybrať sami. No a teraz to najdôležitejšie, položky. Takže kliknem si na tlačidlo položky a môžem buď skenovať, alebo ručne hľadať a pridávať položky. Tak poďme skenovať, to je najjednoduchšie. Dáme skenovať, naskenujem si čiarový kód a môžem hneď pridať si počet kusov, koľko mi prišlo, koľko chcem dať do tej príjemky. Tak povedzme, že prišlo 20 kusov balení. Potvrdím a môžem skenovať ďalšiu položku. Mám tu ten paralén, tak naskenujem si paralén a týchto prišlo 25 kusov. A môžem teraz potvrdiť alebo potvrdiť a hneď skenovať ďalšiu položku. A povedzme, otvorím ďalšiu krabicu a mám tam ďalších 20 týchto joxov. Tak si dám jox, 20 kusov a potvrdím. A keď ste si pozorne sledovali, tak možno si všimli, že nám nepribudol ďalší riadok joxu. Hoci sme ho dvakrát pridávali. A to kvôli tomu, aby sme nám zjednodušovali prácu ďalej. Vďaka tomu, že tie položky sa kumulujú, spočítavajú, tak v podstate vám vznikne pre každý jeden typ položky jeden riadok v Pohode. Samozrejme, môže sa stať, že to nechcete a vtedy stačí kliknúť na tie 3 bodky alebo tečky vpravo hore. Otvorí sa vám možno menu viac. A tu si môžete vypnúť združovanie položky. A keď teraz vypnem združovanie položky a otvorím ďalšiu krabicu joxov, znovu si naskenujem čiarový kód a pridám si ďalších 20 kusov, potvrdím, tak teraz sa mi už vytvoril ďalší riadok. Takže v podstate je to na vás, ako to chcete používať, ale my si myslíme, že je jednoduchšie, keď to združovanie položiek je zapnuté. Preto aj pri čerstvo nainštalovanej aplikácii to je zapnuté. Samozrejme, keď sa pomýlite, niečo tu zadáte omylom, tak stačí iba prejsť prstom sprava doľava po tej danej položke, odkryje sa vám tlačidlo zmazať, kliknete na ňo, potvrdíte, že áno, naozaj chcem zmazať tú položku a môžete ju zmazať. Môžete zeditovať počet, napríklad tu mám 40 kusov, ale pomýlil som sa pri počítaní, reálne tam je 42 kusov, upravím si to, potvrdím a môžem si to takto zmeniť. Je tu ešte jeden režim, ktorý môžete využívať cez tie 3 bodky, to je rýchle vkladanie položiek. Keď si ho zapnete, tak každé naskenovanie nejakého kódu
Mám tu zase ten JOX, máme tam 42 kusov. Ja ho naskenujem a hneď sa mi pridá jeden kus. Takže nemusíte ani potvrdzovať, koľko kusov tam je. Takže kľudne môžete skenovať jednu položku po druhej a aplikácia vám ich bude sama spočítavať. Já bych měl k tomu, Davida, taky otázky. Tak hovor. No, jak jsi ukazoval to združování, tak to mě zaujalo, jak by se to chovalo při výrobních číslech a šaržích. Pojďme se podrieť. Protože to je taková specialitka, ne? Že když bych prvně naskenoval JOX, nějaké výrobní číslo, pak paralelní výrobní číslo, pak zase JOX výrobní číslo, i když tam ty výrobní čísla a šarže nemají zapnuté, možná u jiných skladových karet, tak to by mohlo být zajímavé, protože Pohoda to nasází tak, jak to jde. Takže potom je to takový dobrý chaos, když je ten doklad dlouhý. Jo, presne tak. Tak poďme si to nasimulovať. Nemám tu položku, ktorá má čiarový kód, tak vyskúšame si aj vyhľadávanie priamo cez možnosť pridať položku, takže kliknem si na pridať položku a môžem hľadať, čo chcem. A my sme tam predtým mali, tuším, acylpirín s nejakými šaržami. Tak dajme tomu, že mám acylpirín, našiel som acylpirín, otvorím si ho a teraz už nepridávam počet kusov. Pretože v Pohode mám nastavené, že chcem sledovať šarže. Takže aplikácia nebude robiť neporiadok v Pohode, že by tam tie šarže nezapisovala, ale musíme pridávať šarže. A keď si dám pridať šaržu, tak teraz ju môžem naskenovať, keď ju mám vo forme čiarového kódu, QR kódu, a keď nie, tak si ju môžem zapísať. Dajme tomu, že tá šarža je 25 10 07 a mám tam 20 balení. A keď chcem, môžem si zadať aj expiráciu. Väčšinou jedna šarža má jednu expiráciu, dajme tomu, že má o 3 roky, 9. oktobra 28. Potvrdím, ten formát si nevšímajte, mám telefón v angličtine. Keď by ste mali telefón v slovenčine alebo češtine, tak tam bude slovenský alebo český dátum. Aplikácia sa správa podľa toho, ako máte telefón nastavený. Takže máme tam expiráciu a teraz, keď si dám potvrdiť, tak sa mi tu pridá tá šarža a pridalo sa mi tých 20 balení. Dajme tomu, že si tu teraz potvrdím. Takže pridalo sa mi tu 20 balení toho acylpirínu. A ty Slovek hovoril, že v podstate ja môžem kľudne, že čo sa stane, keď budem skenovať ďalšie, alebo pridávať ďalšie. Tak povedzme, otvorím ďalšiu krabicu a zistím, že tam je tá istá šarža. Dúfam, že si pamätám správne, 25 10 07 a povedzme, že mám ďalších 30 balení. A zase je to ten istý dátum, 9. oktobra 28. Potvrdím. Mám tu 30 balení, ktoré som teraz pridal, dám potvrdiť, mám dokopy 50. A dokonca, keď si to otvorím, tak keďže je to jedna šarža, tak mám 50 balení tu. Teda my zlučujeme alebo združujeme aj výrobné čísla a šarže. Kvôli tomu, aby, tak si hovoril, Pohoda to nerobí. A vďaka tomu je v Pohode častokrát tá istá šarža, to isté výrobné číslo nie, lebo to je iba jeden kus, ale tá istá šarža a viackrát nasekaná, pretože v podstate je tam viackrát zadaný určitý počet položiek. Super, takže rozumím tomu správně, že když dá združování položek, tak se jim budou i združovat šarže, když jsou různé, tak budou takhle pod sebou, že tady. A tím pádem potom výsledný doklad v Pohodě není podle toho, jak jsem to skenoval, ale jak to je seskupené dohromady. Presne tak, že je v tom poriadok. A keď napríklad vaša účtovníčka vám účtuje podľa počtu položiek, tak je zaplatíte menej. Nemáte zač. Ještě mě zaujalo, jak si tam dával to rychlé vkládání, když to vkládá jeden kus, tak to může být praktický asi i na datovém terminálu, ne? Že kdybych neměl jenom mobil, ale datový terminál a nechtěl bych to počítat a jenom pípat, tak vlastně mi to bude automaticky sčítat. Presne tak. Tie datové terminály častokrát majú aj tlačidlo niekde na tele, väčšinou na boku zariadenia a tým tlačidlom vlastne spúšťame skenovanie. No a ten terminál je veľmi jednoduché nastaviť tak, aby odosielal ten signál toho, čo naskenoval našej aplikácii. A vďaka tomu jednoducho stačí len pípať tie kódy a v zásade aplikácia si na základe toho robí sama na pozadí to, čo potrebujete. Super, takže to môže byť i na datovém terminálu. No, áno, presne tak. Čo máme otestované a funkčné sú napríklad datové terminály Zebra. Zebra je najväčší dodávateľ celosvetovo na datové terminály. A takisto máme otestované a funkčné terminály Sanmi. A to vlastne predáva asi najväčšia česká firma Satomar, ktorá predáva datové terminály. A takisto fungujú platobné terminály Fiscal Pro. To máme overené, to máme vyskúšané, na to naši zákazníci vlastne s týmito terminálmi používajú. Samozrejme,
tie platobné terminály Fiscal Pro majú trošku iný účel, spomeniem pri tom moduli predaj, že vlastne prečo to je dobré, alebo prečo sme to robili pre tieto terminály. Ale väčšinou, keď je to v sklade, tak sa používajú tie datové terminály. Samozrejme, nie je to už nutné. Oni nie sú lacné, oni stoja niekoľko, povedzme, dobrý datový terminál stojí 10 000 korún plus českých, prípadne 400 eur a viac, ale nie je to nutné. Telefón má každý vo vrecku, tie foťaky sú už tak dobré, že ak to nie je, povedzme, nejaký čiarový kód na nejakom lesklom, na nejakej lesklej folii, tak väčšinou nemá vôbec telefón problém to zoskenovať. No a keď máte veľa položiek, ktoré máte problém zoskenovať telefónom, tak už zainvestujete do terminálu. Ale v zásade to nie je nutné. U väčšiny zákazníkov. Takže když neskenuju v kuse celý den, tak víceméně telefon v praxi běžně stačí. Úplne stačí. Dobre, tak děkujeme. OK. Tak ukázali sme si pridávanie tých položiek. Tak máme tu už pridaných dosť položiek. Ja si myslím, že na jednu príjemku stačí. Nie? Tak čo s tým ďalej? V podstate stačí sa vrátiť späť hore tým tlačidlom, spätná šipka príjemka, na tú hlavnú obrazovku príjemky. Vidím, že tu mám 3 položky a teraz si kliknem iba dole na vytvoriť príjemku. Kliknem si na to a v priebehu zhruba 4 sekundy mám vytvorenú príjemku priamo v pohode. Takže keď si otvorím pohodu, mám tu príjemku vytvorenú cez aplikáciu Smart Reader, mám tu toho dodávateľa, ktorého som si vybral a keď si pozriem položky, tak mám tu všetky položky, ktoré som si tu dal do tej príjemky. Samozrejme pri tom acylpiríne, ktorý má aj evidenčné čísla, alebo teda tie šarže, tak mám tu aj expiráciu, mám tu aj šaržu. Tak ako som si to zadal, tak ako som to urobil v tej príjemke. A úplne rovnako ako príjemky fungujú aj prijaté objednávky. Keď sa na to pozriete, vyzerá to úplne rovnako, funguje to úplne rovnako. Akurát pri objednávke nás nezaujímajú výrobné čísla šarže. Keď si niekto odo mňa, predávam iPhony, a keď si niekto odo mňa objedná iPhone, v zásade je mu jedno, aké výrobné číslo. Hej. Takže do objednávky tam nepatrí vôbec výrobné číslo. Úplne rovnako fungujú aj videjky, vidíte, že úplne rovnako. Jediný rozdiel je pri tých výrobných číslach a šaržiach je to, že keď si vyberiete napríklad acylpirín, musíte si vybrať šaržu. To znamená, že musíte si vybrať, ktorej šarže dávate zákazníkovi ten tovar, preto, aby ste mali v tých šaržech poriadok. Takže ak vám záleží na tých výrobných číslach, ak si ich chcete sledovať, alebo šaržiach, tak vtedy musíte si vybrať aj v tej aplikácii tú šaržu. A aplikácia vám dovolí vybrať iba tú šaržu, ktorá je skladom. Takže nemôžete vybrať šaržu, ktorú ste kedysi mali a už teraz skladom nie. Čo je maličko iné, je prevodka medzi skladmi a maličko iné je v tom, že tu sa zadáva zdrojové stredisko a cieľové stredisko, ak to používate vo firme. A hlavne, čo sa zadáva je cieľový sklad. Je to úplne rovnako ako v pohode. Vyberiem si cieľový sklad, napríklad dám si, že sklad zboží. A teraz idem hľadať položky a v tých položkách už nemám položky zo skladu zboží, pretože idem prevádzať na sklad zboží. Takže už teraz budem môcť hľadať iba položky alebo tie skladové karty, ktoré nie sú na sklade zboží, pretože ich idem previesť na sklad zboží. Keď si vytvorím tú prevodku, tak sa mi vytvorí prevodka v sklade, takže sa mi to odpíše z jedného skladu, pripíše sa mi to na druhý sklad. Jedna ešte špecialitka sú výrobné listy. Výrobné listy sa používajú vtedy, keď niečo vyrábate a robíte výrobu vo firme. A ako to funguje, je, že vyberiete si, ja teraz nebudem vyplňať odberateľa ani kategorizáciu, budú ma zaujímať len tie výrobky, takže keď si kliknem na výrobky a dám si pridať výrobok, ja si raz dám vyhľadať všetky, ktoré mám v pohode, mám tu len jeden montovaný stôl a keď si na neho kliknem, tak si zadám, koľko kusov toho stola som vyrobil. Dajme tomu, že som vyrobil 3 kusy. Potvrdím si. Teraz keď sa vrátim, keď sa vrátim späť, kliknem na vytvoriť výrobný list a prídem do pohody, do výroby, tak už tu mám ten výrobný list, ktorý som si teraz vyrobil a ja ho dám teraz zobraziť. My sme videli, čo sa tam vlastne stalo v pohode na pozadí, že keď ja som vyrobil výrobný list, tak automaticky sa mi pridal na sklad výrobok, ten stôl, montovaný stôl, a tam je príjem na sklad 3 kusy.
ale zároveň všetky položky toho výrobku, teda z čoho sa skladá ten výrobok. Toto je jednoduchý príklad, že sa skladá z vrchnej dosky a nohy stolovej, tak tieto sú vydané zo skladu. Samozrejme, súčasťou výrobku môže byť započítaná práca, môže byť ešte niečo ďalšie, čokoľvek, čo tam patrí, a to všetko vlastne ide aj do tej cenotvorby toho výrobku. Takže na základe vstupných údajov sa vytvorí vlastne aj vstupná cena toho produktu na váš sklad. A toto všetko urobí za vás Pohoda. My do toho už nevstupujeme. My vám dáme v tom Smart Breedy len veľmi jednoduchý spôsob, ako ten výrobok vyrobiť. Vďaka tomu vy si len vyrobíte výrobok a toto všetko ostatné spočíta a vyrieši Pohoda za vás. Máme nejaké otázky k tej tvorbe dokladov? Tak v chatu nemáme žádnou otázku, ale já mám otázku, jak mluvíš o přijatých objednávkách, jak je to s cenami individuálními nebo s jakými cenami? A k tomu sa ešte dostanem pri predaji, takže keď to stačí, tak by som to potom tie ceny spomenul pri predaji, lebo tam to bude veľmi priamo. Jo, dobře, tak potom se k tomu vrátíme. Super, ja tu vidím otázky od Andreja Brudera, a že či sa uplatňujú globálne filtre na zásoby aj pri výbere položiek pri tvorbe dokladu. Áno, uplatňujú, pretože v nastaveniach aplikácie je to globálny filter. Niektoré filtre máme lokálne, ukážem, keď budeme riešiť tie miesta, kde sú lokálne filtre, ale tento filter je globálny, to znamená, že teraz, keď mám vybratý ten sklad materiál a zboží, tak sú tam len položky z toho skladu materiál alebo zboží. Samozrejme, ja môžem kedykoľvek aj tento filter odstrániť a aplikácia bude používať všetky sklady. A potom ešte zase Andrej sa pýtal, že či to znamená, že pri rýchlom vkladaní cez terminál ani nemusím ťukať na tlačidlo skenovať. Stačí len stlačiť tlačidlo skenovať. Presne tak. Je to tak. Dokonca to tlačidlo skenovať sa v nastaveniach aplikácie v režime dátového terminálu dá aj schovať z aplikácie. To znamená, že keď mám aplikáciu na termináli a povedzme, môj terminál nemá veľký displej, ja chcem viacej vidieť na displeji a nechcem za každým vidieť tlačidlo skenovať, tak ja si kľudne môžem vypnúť to tlačidlo a teraz, keď pôjdem do príjemky, do položiek, tak vidíte dole, tam bolo tlačidlo skenovať predtým. Teraz nie je. Takže keď sa vrátim a vypnem si ten režim, pretože na telefóne ho potrebujem, a teraz si otvorím tie položky príjemky, tak už to tlačidlo tam je. Ďakujeme, Andrej, za otázky. A já děkuji, David, že jsi to tak všiml, protože já jsem tady na to díval se a mi se to nezobrazilo, tak to asi dělalo to. Tak už budu dávat větší pozor. To si všiml, že tam sú. Dobre. Ja tie otázky dám archivovať, aby sme videli, keď nejaké nové prídu. Fajn, takže hovorili sme teraz o tvorbe dokladov. Je tu ešte aj tvorba prodejky. Ja tu prechádzať nebudem, lebo je to úplne veľmi podobné, ako to, čo sme mali doteraz. Navyše sa tam vyberá spôsob platby alebo forma úhrady, ale dostaneme sa k tomu trošku viacej pri tom predaji. Rád by som prebehol ešte spracovanie dokladov, ktoré funguje veľmi podobne ako tá tvorba dokladov s jedným malým rozdielom, že vychádzam už z nejakých zdrojových dát. Takže v Pohode sa objednávky kumulujú napríklad prijaté objednávky v prijatých objednávkach. Sem môže objednávky pridávať nejaký pracovník, sem môže pridávať objednávky napríklad váš e-shop a vtedy vy chcete tie objednávky vychystávať. Tak jediné, čo vám stačí v aplikácii urobiť, v spracovaní dokladov si kliknúť na prijaté objednávky a máte tu zoznam prijatých objednávok, ktoré treba vybaviť. Nie sú tu vybavené alebo prenesené objednávky do nejakého iného dokladu, pretože tie nás už nezaujímajú. Samozrejme, je možné ich vyhľadať, ale nie sú tu zobrazené automaticky v tom zozname. Takže ja keď si teraz otvorím nejakú objednávku, dajme tomu tú druhú od Jiřího Batulu, tak mám tu nejaké položky, mám tu aj nejaké dokonca s čiarovými kódmi, ktoré mám po ruke. Takže čo ja môžem urobiť, je, že vidím
a tú položku, prídem na sklad, vidím, že je to na pozícii M0202. A keď používam skladové pozície, tak tie položky sa mi hneď zoradzujú podľa skladovej pozície. Takže nechodím krížom krážom po sklade, a keď hľadám položky, pretože zákazník ich nahádzal do objednávky v nejakom poradí, ale idem proste jedným smerom po sklade a naraz vychystávam tie položky. Zvlášť to platí vtedy, keď tie skladové pozície máte podľa nejakého štandardu. Ja tu používam vlastne asi ten najbežnejší štandard, kde je označenie toho radu alebo toho regálu, potom regálového stĺpca, patra alebo teda toho podlažia, no a potom danej skladovej pozície. Ale samozrejme, ak by ste mali aj iný nejaký rozumný systém označovania, nie je problém. Ak sa dá zoradiť, tak sa zoradí automaticky. Takže v podstate prídem k tej skladovej pozícii, chytím ten JOX do ruky, naskenujem čiarový kód, hneď sa mi otvorí a zadám si počet kusov, ktoré tam mám dať. Zákazník si objednal jeden kus. Ja keď sem zadám 2 kusy, potvrdím, tak aplikácia ma upozorní, že zákazník nechce 2 kusy. Takže dám tam jeden kus, potvrdím a hneď sa mi tá položka stratí z toho zoznamu a vidím ďalšiu položku. Tá je na pozícii M0202A, prídem k tej pozícii, mám tu ten paralén, znovu ho naskenujem a toto si zákazník objednal 2 kusy, takže si tu dám 2 kusy, potvrdím, no a potom ešte prídem k tej tretej pozícii, zoberiem ďalšiu položku, potvrdím. Keď mám všetky 3 položky nachystané, dole mám tlačidlo vytvořiť videjku. Kliknem si na to tlačidlo a hneď sa mi vytvoří videjka. A teraz, keď pôjdem do skladov, videjek, tak už tu mám videjku v tej prijatej objednávke. Tá prijatá objednávka, keď si ju pozriem, tak hneď má prepojený doklad. Je to tá videjka, ktorú som teraz vytvoril, teda tie doklady sú previazané a vo videjkách mám tu tie položky, ktoré som vychystal, pripravil a vyskladnil. Samozrejme, nie vždy chcem vytvoriť výdajku, možno chcem vytvoriť len rovno faktúru, takže otvorím si napríklad zoznam položiek, kliknem si vpravo na 3 bodky a tu si môžem vybrať, aký doklad chcem vytvoriť. Mám tu výdajku predvolenú, ale môžem si vytvoriť faktúru, môžem si vytvoriť prevodku a chcem vytvárať prevodku. Je to na mne. A podľa toho, čo dám vytvoriť, napríklad dajme tomu teraz faktúru, tak sa mi vytvorí taký doklad. Takisto si môžem vybrať, podľa čoho chcem zoradzovať pozície, či chcem podľa skladovej pozícii, podľa toho, ako je to zoradené v pohode, podľa názvu položky, kódu položky, alebo niečoho iného. Bude tu pribúdať ešte niečo ďalšie, ale uvidíte, keď budete používať aplikáciu. Mám tu aj možnosť zobraziť si aj spracované položky, to znamená, že keď som niečo spracoval a chcem si pozrieť, skontrolovať alebo niečo, tak si to môžem zobraziť. Tak dajme tomu, že chcem vyskladniť túto objednávku a chcem urobiť faktúru. Ale zistím, že nemám poriadok v sklade a v podstate nie všetko mám skladom tak, ako by som chcel, niečo ešte čakáme od dodávateľa a tak ďalej, čokoľvek, akýkoľvek dôvod a mám len sedaciu súpravu, ale chcem ju zákazníkovi poslať čo najskôr. Tak si otvorím sedaciu súpravu, dám spracovať jeden kus, potvrdím a chcem hneď vystaviť faktúru za tú jednu sedaciu súpravu, ktorú som teraz vychystal, tak si kliknem vpravo hore na tie 3 bodky a dole mám tlačidlo vytvožiť faktúru. Vytvořím faktúru. Aplikácia ma upozorní, že objednávku nemám ešte kompletne spracovanú a pýta sa ma, či chcem vytvoriť doklad na tú spracovanú položku. Potvrdím, faktúra sa vytvorí a teraz keď pôjdem do vydaných faktúr, tak už tu mám faktúru k tej danej prijatej objednávke s tou sedacou súpravou. A keď si pôjdem do prijatých objednávok a zobrazím si tú objednávku, tak už tu vidím tú vydanú faktúru, ktorú som teraz vytvoril. Samozrejme, mne časom ten tovar príde, mne tu zostali ešte 3 položky, ktoré potrebujem spracovať, tak ich môžem dospracovávať a vytvorím ďalšiu faktúru a v zozname tuna v pohode budem mať 2 vydané faktúry. Takže je možné aj čiastočne expedovať tovar, čiastočne ho aj fakturovať podľa toho, ako procesy máte vo firme nastavené a ako to vás funguje. Úplne rovnako fungujú vydané objednávky len s vydanými objednávkami. To znamená, že mám objednávku u môjho dodávateľa, ja som teda jeho zákazník a podľa toho viem zistiť, že či mi poslal všetko. Napríklad mám tu objednávku, kde vlastne mali prísť 3 rozkladacie pohovky, takže si dám 3 rozkladacie pohovky, potvrdím, vytvořím príjemku a v tom momente mám prijatý sklad a
keď mi zmizne tá objednávka, viem, že mi prišlo všetko, čo v tej objednávke malo byť. Ja som spomínal aj lokálne filtre pred chvíľkou a napríklad v prijatých a vydaných objednávkach máme lokálne filtre, keď si sme na zozname tých objednávok a kliknem si na tie 3 bodky hore, tak mám tu filter prijatých objednávek. Ja tu mám predpripravené nejaké filtre podľa strediska. Môžu tam byť filtre rôzne. Jeden zákazník si napríklad urobil filter, aby sa mu zobrazovali objednávky až tie, ktoré sú zaplatené, prípadne na dobierku. Pretože nechcel vychystávať objednávky, kde ešte nie je dotiahnutá platba. A tým, že ten filter sa robí v pohode, tak vy môžete urobiť v podstate čokoľvek v tom filtri. Čokoľvek, čo potrebujete na to, aby vám to fungovalo čo najlepšie. Já mám, Davide, zase otázku. Jak to tak ukazuješ, tak mi napadlo, že co když na té objednávce bych chtěl dělat víc lidí současně? A nebo jestli je jako reálný scénář, že bych si vzal krabici, na tu bych nalepil štítek s identifikací té objednávky, jenom třeba čárový kód nebo QR kód, tady to začal sbírat do té krabice, no a pak zjistím, že chci přestat, tak to někde odložím a jestli může pokračovat někdo druhý. Třeba za 2. Určite, pretože spracovanie dokladov nie je vec, ktorá je lokálna na tom zariadení. Keď tvorím doklad, tvorím ho ja sám. Takže sa mi ukladá tá rozpracovaná práca na zariadení. Takže ja keď si tvorím príjemku a potrebujem teraz urobiť výrobný list a príjemku dokončiť neskôr, môžem. Mne sa to uloží na mojom telefóne, na mojom termináli. Ale pri spracovaní dokladov sme to urobili tak, aby na tej objednávke mohli pracovať aj viacerí naraz. To znamená, príde mi objednávka, kde je 100 položiek, tak to nemusím robiť sám. Kľudne môžeme na tom robiť dvaja. Ty máš telefón so smart readerom, ja mám telefón so smart readerom, ideme skladom, ja chystám položky, ty chystáš a ono sa to medzi sebou synchronizuje. Takže ty, keď vychystáš položku, tak tebe zmizne zo zoznamu nielen tvoja vychystaná položka, ale aj tá, ktorú som medzi tým ja urobil. Takže ty vidíš iba tie, ktoré ešte treba vychystať. A na konci stačí, aby ten posledný človek, ktorý povedzme už nemá žiadnu objednávku alebo žiadnu položku, tak aby klikol dole na tlačidlo vytvoriť príjemku alebo faktúru alebo čokoľvek, čo vytváraš a vtedy automaticky sa vytvorí doklad kompletný za prácu tých obidvoch ľudí. Pěkný, takže když přijde kamion anebo nějaký velký palety a teď je tam to hromada, teď to chci raz, dva přijmout, tak můžeme současně. Presne tak. A či je to príjem, alebo je to výdaj, je to jedno. Ďakujem. A pripravujeme aj kumulovaný príjem objednávok, pretože máme zákazníkov, ktorí automaticky generujú objednávky pre svojho dodávateľa z objednávok svojich zákazníkov a potrebujú to prijímať naraz, pretože povedzme dodávateľ im pošle 20 objednávok v jednej zásielke, ich objednávok, takže chystáme už aj to a onedlho bude k dispozícii. Aj možnosť robiť príjem na sklad od jedného dodávateľa aj krížom krážom cez rôzne objednávky. Super, to bude dobré. Takže to máme spracovanie. Máme ešte nejaké otázky z publika? Pozriem. Ja nevidím nič. Tak poďme ďalej. Keď sme v sklade, ja preskočím teraz predaj. Predaj je trošku samostatná kapitola. Keď sme v sklade, tak občas potrebujem vidieť skladové pozície. Stačí, že si kliknem na tú skladovú pozíciu, alebo môžem z toho detailu zásoby sa pozrieť, ale môžem si ju tu vyhľadať, alebo naskenovať, čo chcem, alebo len prstom potiahnem takto dolu a zobrazí sa mi prvých 100 mojich skladových pozícií a môžem hneď nejako rýchlo nájsť. Takže stačí, že si ju len otvorím a vidím, čo na tej položke je. A tak, jak som spomínal, z mnohých miest aplikácií si pri tých položkách všimnete takú šedú šípku, takú ako je tu. To znamená, že sa na tú položku dá kliknúť a dostanete sa ďalej, napríklad do detailu zásoby. A z toho detailu môžem priradiť čiarový kód alebo urobiť nejakú zmenu na tej skladovej pozícii alebo čokoľvek, čo potrebujem. Takže to je taký príklad, ako môžem využiť aj to prepojenie v aplikácii, alebo takisto, keď som v prijatých objednávkach, tak aj tu, keď idem vychystávať tú objednávku a potvrdzovať, tak sa môžem pozrieť do detailu tej položky. Hore, keď si kliknem, tak môžem pozrieť sa aj do detailu tej zásoby. A v rôznych miestach to je aj pri inventúre a podobne. A keď už hovorím o tej inventúre, tak poďme sa na ňu pozrieť. Inventúra
a nie je vo forme inventúrneho zoznamu. Pretože inventúra v pohode môže fungovať dvomi rôznymi spôsobmi. Buď tak, že každý ide skladom a robí svoj zoznam, alebo môže používať inventúru, ktorá je v pohode. Tak ja pozatváram, čo ma nezaujíma, otvorím si inventúru. A keď máte pohodu E1, tak môžete mať aj viacero inventúr. Preto keď u nás v aplikácii si kliknete na zoznam inventúr, na inventúru, na funkciu inventúra, tak sa vám zobrazí zoznam inventúr, aby ste si mohli vybrať tú danú inventúru. Inventúra v pohode funguje tak, že položky sa do inventúry nasypú a je tam napísaný skutočný stav rovnaký ako evidenčný, teda ten, ktorý by mal byť. Ale to je kvôli tomu, aby bolo čo najmenej práce, keď sa to robí v pohode. A bežná inventúra funguje ako? Slavek, ty si bol pri nejakej inventúre? Jak funguje bežná inventúra? Běžná inventura, no vytiskne si to do papír a teď jde tím skladem, teď si do toho to zaznačí, do toho papíru ten člověk, no a potom to přepisuje do pohody, no a pak ještě to dost dlouho zpracovává, než vlastně udělá pořádek a jako běžně bez nějakého takového sofistikovaného způsobu to trvá hodně dlouho, no. Řádově týdny, než se zpracuje inventura. Presne tak. Ja si pamätám jedného zákazníka, ktorý hovoril, že má 15 000 typov položek na sklade. Že ju robí 2 týždne medzi sviatkami. No spočítá, ale potom ještě trvá několik dalších týdnů, než vlastně to zpracuje vůbec. A než to zaúčtuje, aby mohl narovnat sklad. Tak, a len tie 2 týždne musí mať sklad zavretý, takže v podstate nedokáže nič zákazníkom expedovať. To je problém, hej, že proste ako tie 2 týždne to je strašne veľa. No, tak preto sme rozmýšľali ako na to, no a prišli sme s našou inventúrou, ktorá využíva inventúru priamo v pohode. Takže keď si kliknete na tú danú inventúru, tak sa vám zobrazí zoznam všetkých neskontrolovaných položiek, teda tie, ktoré nie sú skontrolované, ktoré ešte nikto nechytil. No a ako funguje tá inventúra so Smart Readerom, tak nechodím s papierom, nezapisujem do papiera, ale prídem k položke, dám si skenovať, naskenujem čiarový kód, kód sa mi zobrazí, alebo tá položka sa mi zobrazí, ja len spočítam, koľko som našiel. Našiel som 40 kusov. Potvrdím. Konec. To je hotovo. Nič viac tou danou položkou robiť nemusím. A v tom momente, keď ja toto urobím a otvorím si ten JOX v pohode, tak už vidím, že mám tam tých 40 kusov. A hneď mám spočítaný rozdiel oproti evidenčnému stavu a zaškrtnuté, že to mám skontrolované. Lenže ja prídem ešte niekde do nejakého kuta, kde nájdem zabudnutú krabicu a čo tam je? JOX. Naskenujem a mám tu ďalších 10 kusov. Pridám 10 kusov, potvrdím a teraz keď si otvorím tú položku v pohode, tak už tu mám 50 kusov. A nie len ja, ale aj všetci, ktorí máme Smart Reader, môžeme naraz robiť na tej istej inventúre. Dokonca na tej istej položke. Aj keby v jeden moment sme dvaja odklikli, že ja 40 a ty 10 Slavek, tak sa tam spočíta 50. Takže je to otestované na veľkom počte zariadení na to, aby to mohlo fungovať paralelne. A vďaka tomu, keď takto prejdem sklad, a či už skenujem čiarové kódy, alebo si vyhľadávam tým štýlom, jak sme si ukazovali, tak ja len raz prejdem sklad, spočítam položky a všetko sa mi pekne nasype do pohody a hneď vidím rozdiely, hneď vidím stavy a hneď vidím, čo môžem dohľadať. Takže ten zákazník, ktorý mal tých 15 000 položiek a predtým 2 týždne sklad nefungoval, tak teraz sklad nefungoval jeden deň. Za deň dokázal prejsť celý sklad, všetko napočítať a hovoril, že ešte popri tom stíhali 2-krát kávu za deň. Takže zistil, že inventúru dokáže urobiť 10-krát rýchlejšie a potom nemá toľko práce s tou administratívou, nahadzovaním do pohody a počítaním a hľadaním rozdielov, pretože už v priebehu inventúry vidí priebežný stav a potom jednom dni vidí finálny stav. Takže dohľadať nejaké rozdiely, to môže byť otázka ďalších pár hodín, už jeden človek, ktorý proste hľadá nejaké rozdiely. Ale už to nie sú 2 týždne a potom ešte niekoľko týždňov ďalšieho spracovávania, kým to môže zaúčtovať. A co kdybych chtěl dělat inventuru jenom nějakého regálu nebo jenom nějaký jako části skladu? Dalo by se to nějak vymyslet? Je to už taková trošku zákeřná otázka, ale když to jde tak rychle, tak možná nebudu chtít dělat inventuru jednou za rok, ale prostě průběžně, že? Áno, keď zákazník pred asi 2 týždňami, keď som mu ukazoval Smart Reader, videl,
tak zistil, že nemusí robiť raz ročne, ale kľudne každý mesiac a bude mať prehľad, že ako to vyzerá. A dá sa aj to, čo hovoríš. A pri tvorbe inventúry si môžeš vybrať sklad, pre ktorý sklad chceš robiť inventúru. Ale keď chceš robiť len pre jeden regál, tak môžeš kľudne urobiť to, že si označíš hromadne položky ako skontrolované, napríklad tie, ktoré nechceš teraz kontrolovať, v nejakom regáli, nejaký typ a podobne, povedzme podľa nejakého členenia alebo podľa čohokoľvek chceš, si označíš tieto za skontrolované a tým pádom už v zozname inventúry tie položky nevidíš. Počítaš, že tie sú v poriadku a v podstate tie ostatné len prebehneš, spočítaš. A to jak musím hromadně označit, nebo jak to udělám? A to musím všechny naklikat po jednom? Myslím, že nie. Myslím, že stačí takto, keď si zobráš napríklad, že kuchyňu nechcem kontrolovať, tak si dajú záznam. Myslím, že editace, upraviť vše a dám si, že skontrolováno, hodnota áno a mám skontrolované. Takže si takhle můžu celý nějaký velké množství položek vyfiltrovat, označit, že už jsou zkontrolované a zbytek mi vlastně Smart Reader nabízí, abych mohl kontrolovat. Pěkný. Máme tu ještě otázku, na co slouží červené tlačítko na položce inventury? Dobrá otázka. Takže ukážem to na tom Yoxe. Tam bolo to červené tlačidlo. Keď sa pomýlim, zadám zlý počet, tak ja tu môžem len pridávať množstvo. Nemôžem ho uberať, môžem zadať záporné číslo, áno, mohol by som takto, ale jednoduchšie je zmazať inventúru položky, potvrdím, a tým pádom sa mi to vyresetuje, ako keby som ju ešte vôbec neurobil. A vďaka tomu, že zmažem tú inventúru, tak môžem začať od nova. Možno to poznáte, počítate a niekto na vás zavolá a vy už neviete, koľko bolo, aký počet bol, alebo čo ste zapísali, čo ste nezapísali do aplikácie. Takže v podstate treba spočítať na novo. Tak na to slúži to červené tlačidlo zmazať položku alebo inventúru položky. Takisto tu funguje potvrdiť a skenovať. Takže keď mám, napríklad zadám si tu 50 kusov, tak ja kľudne môžem dať potvrdiť a skenovať. Ja nemusím klikať potvrdiť a potom ešte skenovať. Môžem to takto naskenovať a medzi tým mne sa na pozadí uložilo to, čo som tam mal a môžem ďalšiu položku počítať, zadať a idem ďalej. A dokonca, tým, že tam je predvolené to číslo 1, tak to je taká už veľmi pokročilá funkcia, napríklad na datových termináloch, ja tie položky nemusím ani počítať, ja ich kľudne môžem len skenovať. A vlastne sa mi to bude pekne pripočítavať jeden kus po druhom. Ale to je už pre tých, ktorí nechcú počítať ani do 50 alebo do 100, takže ktorí chcú len skenovať. Ale funguje to a pri tie skenery, povedzme, ktoré majú tie laserové skenery a tak sú veľmi rýchle, takže to môže pekne fungovať aj tak. Super. Máme ešte k inventúram nejakú otázku? V tuto chvíli ne. OK. Tak, máme tu ešte prodej. Ja som si ho nechal zamerný nakoniec, pretože ten prodej je robený pre takéto platobné dátové terminály, napríklad Fiscal Pro, ktoré obsahujú, je to Androidový terminál, obsahuje v sebe tlačiareň alebo v češtine tiskárnu a zároveň platobný terminál a v zásade vám to môže zlúčiť viacero zariadení na to, aby ste mohli robiť šikovný predaj, hlavne mobilný predaj. A vďaka tomu môžete okrem tých skladových vecí s tým istým terminálom, ktorý má takisto ten laserový skener a tak ďalej, tak môžete kľudne poriešiť aj predaj. Takže prídem k zákazníkovi, vyberiem si ho, napríklad vyberiem si zákazníka, tak ešte jedna vec, možno predtým, než si vyberiem, všimnite si, že základná predajná cena je tam teraz prodejní. To je základná predajná cena. Vyberiem si zákazníka, s ktorým mám dohodnuté, že má u nás plošne zľavu 4% na všetok tovar. A hneď sa mi tá zľava tam dotiahla. A nie len to, ale keď si v pravohore kliknem na 3 bodky a zobrazím si kategorizáciu predaja, tak sa mi tu zobrazí aj stredisko, činnosť a zákazka. A keďže u toho zákazníka v adresári to mám vyplnené, tak sa mi to vyplnilo aj tu. A je úplne jedno, či to mám zobrazené alebo schované. Funguje to automaticky. Na pozadí, bez toho, aby ste sa o to museli starať. Takže jediné čo, tak si vyberiem odberateľa. Opäť nemusím, pretože ja môžem predať aj vec, predstavte si, že mám v kaviarni takýto terminál.
že nemám veľkú pokladňu, mám len takýto terminál, tak ja neviem, kto je môj zákazník. Tak dostanem štandardnú cenu pre zákazníka. Ale keď viem, kto je môj zákazník, tak môže dostať zľavu, pretože mám s ním dohodnutú zľavu. A teraz v podstate jediné, čo potrebujem, je pridávať položky. Takže si zoberiem ten môj obľúbený OX, naskenujem si a pridám, koľko zákazník chce. Tak povedzme, že chce 2 kusy. A teraz, čo je s tými cenami? Ty sa Slavek pýtal na to, že čo s cenami. Tak tu nás sa zobrazuje cena, najlepšia cena pre zákazníka. Teda po zohľadnení tej zľavy, ktorú s ním mám plošnú dohodnutú, čo sme tam videli, tie 4%. Ale ak by s tým zákazníkom som mal dohodu, že na JOX máš špeciálne 20% zľavu, tak tu sa zohľadní aj tá individuálna zľava. To znamená, že tá najlepšia cena pre toho zákazníka sa tu zobrazí a zákazník hneď vie svoju finálnu cenu. A to je niečo, čo v podstate doteraz sme nenašli nikoho, kto by niečo také pre Pohodu robil. Nevieme o nikom, ani N-Pohoda nepodporuje, ani neplánuje zatiaľ podporovať individuálne ceny. Podporuje tie cenové hladiny alebo tie cenové kategórie, ale zatiaľ nie individuálne ceny. A tu sú zohľadnené individuálne ceny. Takže napríklad náš zákazník, keď pracuje vo veľkom obchode, tak má s viacerými zákazníkmi dohodnuté individuálne ceny alebo individuálne zľavy na nejaké produkty. A vďaka tomu, že používa Smart Reader, tak nemusí si pamätať, kto za kým akú cenu má. Všetko mu tu spočíta sám Smart Reader a hneď vidí výslednú cenu, stačí ju len potvrdiť a je hotovo. Keď používam predaj na telefóne, tak teraz, keď si vyberiem typ dokladu, napríklad, že zákazník chce faktúru alebo chce klasický zjednodušený daňový doklad, teda predajku, alebo teda klasický doklad, tak môžem vybrať dole tlačidlom, ako chce zaplatiť. Či chce zaplatiť v hotovosti, prevodom alebo kartou. Keď to urobím na telefóne, tak v podstate sa mi vytvorí doklad v Pohode priamo. A môžem ho z Pohody napríklad vytlačiť, poslať zákazníkovi už čo chcem, je to na mne. Ale keď to robím na platobnom termináli a dám platbu kartou, tak hneď to zákazník môže kartou zaplatiť a hneď dostane doklad z tlačiarne. A na Slovensku samozrejme sa to zaregistruje aj do e-kasy. Teda v Čechách to bolo EET, my to máme na Slovensku, e-kasu, takže v podstate sa to aj na finančnej správe ten doklad hneď zaregistruje a tie údaje o tej identifikácii toho dokladu na finančnej správe sa prenesú aj do Pohody, kde sa vytvorí ten doklad ako predajka, prípadne ako faktúra a platba faktúry. A keď zákazník chce zaplatiť faktúru v hotovosti, tak dokonca sa v Pohode vytvorí aj pokladničný príjem. Takže nielen doklad pre zákazníka sa vytlačí, ale aj v Pohode sa vytvorí pokladničný príjem, takže tá faktúra je zároveň hneď zlikvidovaná. Rozumím tomu teda správně, že platební funkce jako platba kartou funguje jak v Čechách, tak na Slovensku. Presne tak. Presne tak. Zatiaľ je to na termináloch Fiscal Pro a podporu pre platobné terminály od firmy Satomar, tie Sanmy, tak chystáme v najbližších týždňoch. Takže verím tomu, že v najbližších týždňoch už pribudne aj ďalší poskytovateľ platobných terminálov pre nás. Super, ďakujem. Takže toto je ten modul predaj, ktorý je taký trošku špecifický a zhrňa vlastne funkciu tvorby predajky v jednoduchšom používateľskom rozhraní. Niektoré veci sú zautomatizované a zároveň umožňuje realizovať tie platby. A keď máte aplikáciu na tom zariadení Fiscal Pro, tak je tu ešte jedna položka, ktorá je nazvaná Fiscal Pro, kde sa dajú robiť uzavierky, kde sa dá robiť výber z pokladne, vklad do pokladne, takže v podstate všetky tie veci, ktoré potrebujete a zároveň sa to musí registrovať na finančnej správe na Slovensku, tak všetky tie veci sa dajú urobiť priamo v aplikácii. Takže to je taký prelet Smart Readerom. A samozrejme nevenovali sme sa úplne všetkým detailom, je tam veľa vecí ešte, o ktorých budeme hovoriť zrejme na ďalších webinároch, alebo o ktorých môžeme si potom povedať individuálne, keď budete chcieť. Sú nejaké ešte otázky? Aby som neprehliadal niečo. Keď sa chcete prihlásiť a opýtať priamo, kľudne sa môžete aj prihlásiť. Tak zatím nejsou, tak já toho, když možná se nějaká objevila, toho využiju, že bych ti chtěl poděkovat, protože bylo to obsáhlý.
Bylo to pěkně, že jsi nám to tak vysvětlil. A taky děkujeme, že jsme tímhle webinářem vlastně mohli zakončit takovou tour, protože jsme mohli být na konferenci partnerů Pohody v Čechách u Jihlavy, tak to bylo fajn, že jsme tam mohli vidět některé partnery. Potom si byl s Madridem prezentovat v rámci partnerské konference Fiscal Pro v Praze. To bylo taky fajn. Tak, a minulý týden jsme se viděli v Bratislavě na partnerské konferenci Pohody na Slovensku, kde jsme taky mohli prezentovat Smart Reader. Tak to byl takový maraton a pustili jsme se tady do toho webináře, tak jsme rádi, že jste přišli. A jak už David říkal, tak určitě to není poslední, když budou potom nějaké další funkce, nebo když budeme chtít nějakým způsobem ukázat něco do detailu, tak rádi zase dáme takový webinář a zase se můžeme takhle vidět. Ja sa budem tešiť. Je ešte veľa vecí, čo sa dá objavovať a tuniť a vylepšovať a zistiť o tom Smart Readery. Však predsa len to sú roky vývoja, premýšľania a ladenia, takže je čo objavovať. Ale stálo to za to. Jo, je vidět, že jsi proto takový nadšený, že to je fajn. No, ten Smart je také moje dieťatko. Videl som ho vyrastať od malička, tak sa z neho teším. A keď vidím, jak to pomáha zákazníkom, tak o to viacej. Tak jo, otázky nejsou, tak moc děkujeme a můžeme tento webinář ukončit a těšíme se na příště. Tak, majte sa všetci. Ahoj.